Zdravím všetkých divákov, to je znova Joe. V tomto videu si ukážeme, aké náušníky použijem na svojom headsete HyperX Cloud jednotkách. Ako ste mohli vidieť na videu, sú o niečo hrubšie a sú hlavne pohodlnejšie pretože mňa bolia po dlhom čase uši a trpím týmto problémom už dlhší čas, takže toto sú tie náušníky a sú to vlastne Brainwaves Earpads, sú to náhradné náušníky pre sluchadla od značky Brainwaves a kupoval som ich z Amazonu, sú balené v takomto balení, mne ich doniesla síce sestra, takže som si ich objednal priamo z anglického Amazonu, ale určite sa dajú objednať aj na nemeckom. Toto sú pôvodné originálne, ako vidíte, hovorí sa o nich, že sú naozaj pôvodné, lenže sú maličké a sú strašne tenké a mňa po istom čase naozaj začnú boleť uši a mám ich strašne citlivé, takže som sa rozhodol, že ich vymením a možno si niekto povie, že prečo investovať ešte do 77 alebo 70 eurových sluchadiel takú cenu, za ktoré si vlastne kúpi človek práve tieto náušníky a tá cena je približne 21 eur. Ale keď si pozriete to porovnanie, tak uvidíte tú zmenu a to je tá, že vlastne dva tie náušníky sú skoro tak hrubé ako jeden tento BrainWax. Takže práve kvôli tomu. A toto sú... Plne kožené alebo teda koženkové, lebo sú vyrobené z koženky. Je tam použitá pamäťová pena, takže sa vlastne prispôsobia na vaše uši. A naozaj sú väčšie, takže vlastne nemáte problém si umiestniť uši a vaše uši zapadnú priamo do nich, donútra, naproti tomu. Takže vlastne tu, ak si to človek dobre pozrie, je tam, koľko miesta tam je asi, je tam asi asi približne toľko miesta, ako mám jeden článok na malíčku, pričom na týchto je to približne asi polka. Takže naozaj tie náušníky sú väčšie a zmestí sa tam to naozaj toho viac. Momentálne ich používam <coughs> asi druhý deň, takže naozaj ešte nemôžem povedať, že by som ich používal nejak extra dlho, ale napriek tomu, že sa hovoril o, o, týchto hyperixoch, že sú ultra pohodlné, tak sú pre mňa nepohodlné. Sice majú aj náhradné velúrové náušníky, ktoré vám momentálne neviem ukázať, pretože sú umiestnené mimo, ale ide o to, že pri velúrových náušníkoch stratíte basy. A môj otec, ktorý rád počúva hudbu, povedal, že tieto náušníky mu naozaj pridali, alebo teda zlepšili prednes týchto slúchadiel a hovoril, že vlastne ono je to niekedy aj výhodou to, že samotné tie meniče, tie repráčiky meniče sa vzdialia trošku od toho vášho ucha. Tým pádom vlastne vytvoríte priestor. Takže určite odporúčam vymeniť náušníky za tieto. Aj keď sú možno, že pre niekoho trošku drahšie. Ale ak máte naozaj citlivé uši a náchylné na bolesť pri dlhodobom nosení headsetu, tak toto sú naozaj náušníky, ktoré sa oplatia. Takže sú to Brainwaves valves, tieto sú plne kožené, takže full kožené. Môžete si objednať aj plne velúrové, takisto majú aj také hybridné, že vlastne zvonka sú kožené, alebo teda koženkové a znútra sú vlastne také velúrové, takže nestrácate až toľko tých basov, ale není to úplne tip top a niekto kto má rád basovejší prednes, aj čo sa týka hudby, aj čo, čo sa týka hier, tak vlastne pri týchto náušníkoch nestratí tie basy. Ďalšia vec je inštalácia. Na tomto headsete vlastne jednoducho iba ako keby vytiahnete von znútra si potlačíte trošku tie náušníky tie pôvodné a tie ľahko idú dole lenže tieto majú taký ten prsteniec je dosť taký maličký a práve na týchto brainwavsoch sú také hlbšie tie prstence takže vlastne je to dosť ťažšie a odporúčam to robiť vtedy keď máte ešte niekoho po ruke pretože nemáte s tým problémy, niekto, ale vlastne aj samotné tie, samotné tie sluchadla dosť držia pokope, možno že aj preto mi robili problém, ale momentálne si vychvalujem tieto náušníky. Takže plus jedna ruka, alebo teda plus dve ruky pri inštalácii, pretože jeden, niekto musí držať ten spodný a vy sa musíte s tým hrať. A mne to trvalo približne asi 15 minút, pokiaľ som navrieklo obi dva náušníky na miesta, ale stojí to za to, takže za 21 eur. Myslím si, myslí, že to je dobrá kúpa. Prestali ma boleť uši. Hudba je možno, že trošku lepšia. Ja to až tak možno nevnímam, ale otec povedal, že naozaj, že zlepšili sa tieto slúchadla za použitia týchto náušníkov. Takže toto je taká moja krátka recenzia na tieto náušníky, aby ste vedeli, že čo používam. Takže používam HyperX Cloudy a Brainwaves náušníky. Ďakujem vám za sledovanie. Ak sa vám tato recenzia páčila, dajte like, ak sa im páčila, dajte dislike, komentujte, zdieľajte a subscribe sa možno, že pre viac takýchto maličkých recenzií.